Je 21. septembra, začínajú štvrtkové správy. Prezident Alexander Vučić je stále v New Yorku na 78. zasadnutí valného zhromaždenia Spojených národov. Zúčastňujú sa tam svetoví lídri asi zo 140 krajín a každý predstaviteľ má vymedzených 15 minút na príhovor verejnosti. Vučićov príhovor bol naplánovaný na dnes na 17. hodinu podľa stredu európskeho času, respektíve o 11. hodine podľa amerického času. S prezidentom Vučićom v delegácii Srbska sú aj minister zahraničia Ivica Dačić a veľvyslanec Srbska v Spojených štátoch amerických Marko Đurić. Ako Vučić avizoval, témou jeho príhovoru budú princípy medzinárodného verejného práva, bude sa držať faktov, pravdy a možno sa mnohým jeho slová nebudú páčiť. Valné zhromaždenie potrvá do 26. septembra. Minister financií Siniša Mali dnes s generálnou riaditeľkou Európskej komisie pre vnútorný trh, priemysel, podnikanie a malé a stredné podniky Kerstin Jornovou podpísal dohodu o prístupe Srbska k programu jednotného trhu. Podpisovanie prebiehalo online formou, s týmto Srbsko pristúpilo k ďalšiemu programu, v rámci ktorého domáce malé a stredné podniky budú mať príležitosť zlepšiť svoju konkurencieschopnosť a internacionalizovať sa, a to prostredníctvom rôznych inštrumentov podpory a najmä vďaka pokračovaniu práce Európskej siete podnikateľstva v Srbsku. Ešte jedna správa týkajúca sa vyhlásenia ministra financií Sinišu Mali. Dnes zverejnil, že v noci sa skončilo prihlasovanie rodičov detí do 16 rokov na získanie nenávratnej štátnej podpory vo výške 10 000 dinárov. Prihlásilo sa 840 000 matiek, respektíve aj otcov samoživiteľov, a zaregistrovaných je 1 100 668 detí. Ako ukončil minister Mali, tieto čísla len potvrdzujú, že vláda správnym spôsobom pripravila toto opatrenie na pomoc rodičom a bolo realizované v pravý čas, lebo je september, začala škola a všetci privítajú viac peňazí. Dnes sa konala tlačová konferencia v spoločnosti Transfera, a to pri príležitosti blížiaceho sa regionálneho veľtrhu hospodárstva v Starej Pazove, ktorý sa bude konať v termíne 28. a 29. september. Pôjde už o tradičný 16. ročník veľtrhu v priestoroch športovo-rekreačných bazénov pri Novej Pazove. Ako povedal finančný riaditeľ najväčšieho logistického centra v regióne Transfera Vladimír Popovič, je to česť byť tohtoročnými priateľmi veľtrhu, a spomenul, že pri začiatkoch budovania Transfery im veľkú podporu dala obec Stará Pazova. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič sa v príhovore dotkol aj témy nezamestnanosti, ktorá je v staropazovskej obci nízka, len 3%, za čo patrí vďaka aj nášmu kvalitnému hospodárstvu. Ďalší spolubesedník, riaditeľ regionálnej hospodárskej komory zo Sriemskej Mitrovice, je toho názoru, že aj keď vo svete existuje kríza, hospodárstvo a ekonomika sa nesmú zastaviť. Veľtrh hospodárstva sa bude konať 28. a 29. septembra od 10. do 17. hodiny a vstup pre všetkých návštevníkov je voľný. Z oblasti hospodárstva prejdeme na zdravotníctvo. Na koronavírus sme už aj pozabudli. V médiách sa objavili informácie, že sa v Srbsku vyskytol nový vírus korony Eris, ktorý sa prejavuje bolestiami hlavy, kašľom, malátnosťou a teplotou. V staropazovskej obci nie sú zaznamenané veľké oscilácie, čo sa týka korony, a kolegyňa Nela Baroševčičová bola v Dome zdravia, aby zistila aktuálnu situáciu. Rozprávala sa s vedúcou oddelenia všeobecnej medicíny s doktorkou Biľanou Grubičovou Dedírovou, ktorá vyhlásila, že v staropazovskej obci je situácia dobrá. Ak by sa to malo porovnať so septembrom minulého a predminulého roka, potom je epidemiologická situácia v súčasnosti oveľa lepšia. Avšak ak by sme porovnávali tento mesiac s jarou alebo letom, zaznamenaný je mierny nárast pacientov, ktorí sa sťažujú na symptómy akútnej respiračnej infekcie. Denne ide o 1 až 2 pacientov. Na základe krvného a klinického obrazu počas tohto týždňa boli 3 pacienti odoslaní na testovanie na koronavírus, no ani jeden test nebol pozitívny. Aj keď v celom Srbsku je väčšina COVID ambulancií zatvorená, mikrobiológia v Starej Pazove naďalej pracuje a tu sa môžu testovať všetci pacienti, u ktorých je podozrenie na koronavírus. Do najbližších dní je dôležitá prevencia, riadna hygiena a opatrnosť.
Kolegyňa Zdenka Kožíková sa vrátila z terénu s titulkom Drasticky znížená úroda slnečnice a nízka odkupná cena. Vzhľadom na to, že slnečnica dobre znáša sucho a po ponaučení z minulého roka, poľnohospodári tohto roku zväčšili plochy, kde rástla slnečnica, ale práve táto rastlina sa tohto roku ukázala slabo. Zo staropazovských polí je slnečnica už pozbieraná a výsledky poľnohospodárov veľmi netešia. Cena slnečnice klesla o 40% v porovnaní s minulým rokom. Všetka úroda bola predaná ďalej, ale zárobku z toho niet, povedal poľnohospodár zo Starej Pazovy Zdenko Jašo. Sejba stála okolo 120 až 135 tisíc dinárov po hektári a kvôli slabej úrode a nízkym odkupným cenám sú poľnohospodári v mínuse o 300 eur po hektári. Slnečnici najviac neprijalo počínanie júlového počasia, kedy rastliny na mnohých parcelách boli pováľané. Ku koncu sa blíži aj žatva soje. Výnosy sú okolo 3 až 3,3 tóny po hektári, s čím poľnohospodári tiež nie sú spokojní a tento rok hodnotia ako veľmi zlý. Ešte chvíľu ostaneme pri rastlinách a plodinách. Pozreli sme sa aj na tradičný štvrtkový trh, kde aktuálne začína jesenná sezóna. Najväčší dopyt je teraz po červenej paprike, ktorej cena sa pohybuje okolo 130 dinárov za kilo. Paradajky a uhorky 200 dinárov, cibuľa 130, cukety a baklažán okolo 150 dinárov za kilo. Predávať sa už začali aj sadeničky kvetov a chryzantémy, ktorých cena sa v závislosti od veľkosti pohybuje do 500 dinárov. Ako zverejnila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny na svojej webovej stránke, už je známy termín, kedy sa v Starej Pazove bude konať ďalší, už 53. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Festival začne v piatok 27. októbra a potrvá do 4. novembra, kedy budú vyhlásené výsledky. Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka vyzývajú všetky slovenské ochotnícke divadelné súbory zo Srbska, aby sa prihlásili na tento festival. Všetci, ktorí majú novú inscenáciu, prihlášku môžu podať do 8. októbra a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs. Servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrického prúdu. Zajtra v čase od 9. do 14. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Nových Bánovciach. Ide o dlhší zoznam ulíc a presný rozpis nájdete na stránke našej rtvstarapazova.rs alebo na stránke elektrodistribúcia.rs. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do druhého kola ATP turnaja v čínskom Chengdu, potom ako dnes na štarte turnaja zvíťazil nad Belgičanom Bergsom 2-1 po setoch 6-4, 1-6, 6-3. Zápas trval hodinu a 43 minút. Lajovič je 52. najlepší tenista sveta, kým Bergs na 172. mieste na ATP zozname. Hlavná výhra tohto turnaja je vyše 1 152 000 dolárov. Zajtrajšok polooblačný, najviac oblakov ráno a podvečer, počas dňa prevaha slnka. Teploty letné od 21 až do 33 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne z juhu. Dvaja páni na začiatočné písmeno M dnes dajú bodku za správami. Matúš a Móric, to sú vojvodinskí meninoví oslávenci dnes a zajtra. A ešte jedna zaujímavosť, dnes je Svetový deň vďačnosti. Vďaka, že ste boli s nami do tejto chvíle. Príjemný zvyšok dňa.